Ahojte, vítajte naspäť. My sme Viem ako ďalej a máme tu samozrejme nového hostia, ktorý je... Je to Gabriela, alebo poviem, že Gabika, ktorá študovala v poľnohospodárskej oblasti a venuje sa tomu aj profesionálne. A Gabika, povedz nám niečo o sebe. Odkiaľ si, čo robíš? Tak volám sa Gabriela Lauro Osteni, pochádzam z obce Kajal, je to pri Galante kúsok. Študovala som vysokú školu poľnohospodársku, fakultu záhradníctva, krajinného inžinierstva, odbor záhradníctvo. A vlastne mám teraz asi 9 rokov vlastné záhradníctvo som si založila, takže som tak záhradník z povolania. No, tak to je super, takého človeka sme dlho nestretli. No dobre, tak teraz začneme od začiatku a začneme teraz štúdiom. Začneme teraz strednou školou, na akú si chodila, prečo práve na tú školu, no a potom to už rozvedieme ďalej. No ja som študovala na gymnáziu v Galante, to bola taký výber, že som nevedela ešte v tých 14 rokov, že čo ďalej, mala som všelijaké vízie ako také 14-ročné baby, že kozmetika, vizáž a tak, ale zase nepatrila som medzi tých najhlúpejších, keďže som mala jednotky, tak rodičia, že teda mám ísť na gymnázium a tam sa rozhodnúť. Ešte druhý, tretí ročník som chcela ísť študovať právo, ale potom som pochopila, že to nie je tá správna voľba pre mňa, keďže som už teraz môžem povedať tretia generácia záhradníkov v našej rodine, tak som sa rozhodla, že pôjdem študovať záhradníctvo na SPU v Nitre. Super. A ako vlastne prebiehal ten proces rozhodovania toho, že chceš ísť vlastne na to záhradníctvo? Vlastne, že vlastne ty si tretia generácia. Ktorá bola tá prvá a ktorá bola tá druhá? No môj dedo bol záhradník, on v obci, v miestnom družstve zakladal vlastne také záhradníctvo dosť veľké a dosť dobre to fungovalo, len potom mal porážku, tak s tým prestal práci, ale doma mal založené záhradníctvo. V tých 70. rokoch on mal už skleníky, pareniska, potom vlastne môj otec s mamou to prevzali ďalej a teda vlastne ja som pokračovala. Super. A druhá generácia, ty poviem, že tvoji rodičia asi? A vlastne ty si potom už len na to záhradníctvo len tak prišla, že už si len to zobrala, alebo si vytvorila niečo nové, niečo svoje? No, ja som tam vytvorila, v podstate mám 2 hektáre jahôd ako samozberových, tak to rodičia nerobili. Venujem sa, pestujem trvalky, napríklad robíme výsadby aj tuto v Bratislave. A teda pokračujem aj v tom, čo rodičia robili. Necítila si takú práve rebeliu, že keď to robil tvoj starý otec, aj tvoji rodičia, že ty just budeš robiť niečo iné? To na to je môj brat, takže mňa to bavilo v podstate od detstva. Ja som mala 12 rokov, keď som s mojimi rodičmi začala chodiť na trh do šale. Ja som bola služobne najstarší trhovník v šali, keď som mala 35 rokov, takže to bolo také, že toto človek buď ľúbi, alebo nelúbi robiť. No, treba svoju prácu ľúbiť, no. To určite. Len kým človek nájde to, čo bude ľúbiť. No ako vedieť to už na strednej škole, alebo pred strednou školou je fakt ako dar. To musím povedať. To je, že frajerina, ak my hovoríme. No, nebola som o tom úplne presvedčená, že to je to, čo budem chcieť robiť, lebo však vtedy ja som chcela študovať aj tlmočníctvo, angličtinu, len som sa nedostala na vysokú školu. To bola tiež jedna z tých volieb, ale toto záhradníctvo bolo fajn. Ja si myslím, že to bola tá správna škola pre mňa. Tam som spoznala kopec skvelých ľudí, s ktorými dodnes spolupracujem s niektorými, takže naozaj super. A to bolo teda v Nitre, hej? A z Galanty si dochádzala, alebo to bol intrak? No prvý rok som mala intrak, to boli najkrajšie roky štúdií, potom druhý ročník som bývala na priváte a už potom od tretieho som dochádzala každý deň. Čo ťa na tvojom štúdiu vlastne najviac bavilo? Ktoré boli najlepšie predmety? Najlepšie predmety, už asi tieto, čo sme mali, tie odborné predmety, lebo prvé 2 ročníky, tam sme mali botaniku, chémiu, organickú, anorganickú, geológiu, pedológiu a kadejaké iné predmety, to bolo také všeobecné, ale v tom 3. ročníku sme sa potom rozdelili na špecializácie, tam som si mohla vybrať buď ovocinárstvo, vinohradníctvo, zeleninárstvo alebo kvetinárstvo. A už potom išli tie zaujímavé predmety. A tu sa bavíme o strednej škole? To je vysoká škola. Vysoká škola, okay. Stredná škola bola Gimpel, tam nie som mi zdalo, že to je veľmi super. Široký Gimpel. Wow, taký Gimpel by som žil aj ja. A tak akože je stredná poľnohospodárska škola v Malinove, kde v podstate začínajú študovať to, čo potom môžu v Nitre na poľnohospodárskej rozvinúť.
Takže z gymnázia si šla priamo na poľnohospodársku v Nitre a tam bol nejaký proces, či brali vlastne všetkých? Tam sa trebalo cez Nie, nejaké... tam normálne prijímačky sme mali. Nás začínalo na 100 kusov a končilo nás od 8 menej, lebo však prvý ročník bol celkom sito a my, čo sme mali takú partiu kamarátom zo 10 ľudí, tak sme tam zostali traja a ostatní vyleteli. Fúha, no dobré. Tak začneme teda tým prvým ročníkom. Keď si prišla, čo tam ťa vlastne čakalo? Hej? Čo to boli za predmety, alebo ako vyzeralo štúdium? No, bola to veľká zmena, lebo však som tam išla sama, ja som tam vôbec nikoho nepoznala. Všetci spolužiaci z Gimpla aj vlastne od nás zo školy išli úplne inými smermi. Tak som nevedela, že čo bude, jak bude, ale prvú kamarátku som zohnala tak, že som došla na prednášku, si nepamätám, tuším chémia, to bola, meškala autobus. To som ešte nebola na intráku, tak som pošla, som sa ospravedlnila, že meškám, že mi meškal autobus, pán profesor ma vyhodil. A spolužiačka tiež pred budovou sme si zapálili spolu a tak sme sa zoznámili s Aďou. Pozdravujeme Aďu. Keď to bude náhodou pozerať. Určite bude pozerať, čak jej dám vedieť. Pobavme sa ešte trošku teda o tých predmetoch. Mala si predmety, teda vravíš, aj obľúbené, aj menej obľúbené. Začneme teda tými obľúbenejšími, ktoré ťa fakt nadchli. A boli také predmety, ktorými si rada chodila do tej školy? Bola si nadšená, nadchnutá? Akože ja som zase nejaký veľký problém nemala s tými predmetmi, skôr tam boli niektorí pedagógovia, mali dosť zvláštny prístup k tomu. Napríklad moja učiteľka matematiky, tak ja som učila polku mojej skupine som pripravovala na príjimačky, na skúšky a všetci prešli, len mne nedala tú skúšku. Ja som napríklad matiku robila 2 roky, čo sme mali 1 semester. Tam bol problém tým, že proste ona sa rozhodla, že nie, asi som jej bola nejaká nesympatická. To sa inak stáva dosť na vysokých školách, keď niekomu nesadnete, tak... Objektivita, subjektivita je na vysokej škole profesorov niekedy problém, hej. A tak ja som sa dozvedela teraz po nejakých stretávkach, že som bol taký zaujímavý týpek, že som bola taká dosť viditeľná. Možno to niektorým pedagógom tak vadilo. Vyčnevajúci ľudí moc asi... Jak sa vyčnevajúci klinček treba buchnúť po hlave. Presne tak. Aby nevyčneval. Dobre, takže to bola tá matematika, ktorá moc ako nemoc, ale tak presne to by som chcel vedieť, že ktorý predmet ťa strašne ako nadchol a mal si z neho radosť, že si povedala, že to je také gro toho štúdia. Tak napríklad to kvetinárstvo, alebo potom mňa bavilo strašne aj zeleninárstvo tým, že my sme doma pestovali, my sme mali 10 hektárov zeleninárstva, takže toto boli naozaj predmety, ktoré boli pre mňa super. Vinohradníctvo som napríklad až tak nelúbila, lebo k tomu hroznu a k vínu som nemala nikdy nejaký pozitívny nejaký vzťah, ale napríklad teraz úplne zbožňujem, kamarát má vinohrad a keď chodím na oberačky, tak to úplne super. Víno síce nepijem, ale tie vinice, to je úplne krásne, to je moja srdcovka. A ako tie predmety teda vyzerali? Napríklad ako to štúdium, bolo to hlavne o praxi? Alebo veľa teórie? Lebo neviem si to predstaviť. Podľa mňa tam bolo príliš veľa teórie, tej praxi tam za mňa chýbalo, teda čo som mala spolužiakov, čo sme vychádzali z takých rodín, že sme tam mali už nejaký základ z tej rodiny, či ovocinári, kvetinári, zeleninári, tak sme tak skonštatovali, že tej praxi tam je menej. Ale zase to je na každom individuálne, že každý, kto chcel, tak tú praxi vedel vybaviť a tam nabrať vedomosti. Tá prax bola potom dostupná až niekedy v 3. ročníku? My sme mali povinnú prax už medzi 1. a 2. ročníkom mesiac. Tam sa dalo, že buď niekam ísť do nejakej firmy si spraviť prax, alebo potom v botanickej záhrade u nás na škole. A mala si nejakú takúto prax? No to ja som v tom vyrastala, takže ja som mala. Takže ty si mala. Hej. A ty si vlastne potom vybrala ktorý smer? Ja som išla na kvetinárstvo. Hej. Lebo si spomínala, že tam si dáme vinohradníctvo, tam je potom záhradníctvo. Vinohradníctvo, ovocinárstvo, zeleninárstvo a kvetinárstvo. Ovocinárstvo, to znie ako, že tam by som šiel ja. No, palenku pali, čo? Naučiť sa, že koľko cukru z toho vyťahnem. Kompoty zavárať som chcel. Určite. Nie palenku páli.
A tak napríklad tam ma učil pán profesor Hričovský, čo tento rok zomrel, čo bola najväčšia kapacita ovocinárska na Slovensku. On bol super. A vtedy bol ešte aj mladší, pravda, však to je už vyše 20 rokov. Pomaly v každom čísle zahradkára bol. Lebo však mama to má doma kopec, tak ja som si to vždy pozeral, však si pestujem doma kadečo. No a zasad strom a takéto všelijaké relácie, tak tam bol stále. A bol a strihal stromčeky a kadečo vysvetľoval. Aký bol tu output, respektíve v tej škole, že robili ste nejaké práce, eseje, alebo ako bolo nejaké semestrálne práce? Mali sme semestrálne práce, napríklad som tam mala predmet, že viazactvo a aranžovanie, tak tam na konci semestra sme museli so spolužiakom nejaké aranžmá vyrobiť. Ale reálne, museli ste doniesť proste kvety a akože my sme to doniesli, že doma sme to robili, ako veľakrát bolo také, že aj tie semestrálky alebo nejaké takéto práce, keď nám dali, že už sme museli tohoto dielo doniesť, lebo zase sme mávali 2 hodiny, bývali 1,5 hodiny, ten jeden predmet, tam sa to nevždy stíhalo. A predmetov ste mali koľko? Tam bolo veľa. A tak myslím, v jednom ako semestre. Jeden semester, napríklad v prváku, tam bolo 8 povinných predmetov a potom sme si tam mohli vybrať ešte nejaké voliteľné a mali sme aj povinne voliteľné predmety. Jazyk sme museli mať, jeden rok sme museli mať telesnú výchovu. Napríklad mám skúšku z poľovníctva, takže to je fakt také, že človek keď chce, tak si tam nájde svoje zaujímavé. No tá skúška z poľovníctva ma zaujíma, to ste akože šli reálne loviť? No boli sme, áno. A čo, zajaca, alebo niečo? Naozaj boli. Ne, my sme boli, áno, za Nitrou, tam je bažantnica a tam sme boli. My sme boli tí naháňači, čo sme tam mali tú zver. Pecka. Mám pocit, že som si nevybral dobrú školu. Ne, by som sa chcel vyšaliť, vieš, proste. Dobre, to tam si popestuješ, počkaj, čo za onej. Veľa sa naučíš takých vecí, čo... Praktických vecí hlavne. Ja stále vravím, že mne prídu zaujímaví ľudia, čo vedia veci, keby prišla apokalypsa. Lebo... No ja už si budujem survival kit, keby náhodou. Presne takíto ľudia a takéto vedomosti sa ti zídu, keby prišlo veľmi zle. Aj ťaci, to čo z nich? Akože vypnú elektrínu, čo budeš robiť? Alebo proste z takých ľudí, čo robí tie moderné odbory, že áno, super, ide to do budúcna, kryptomeny, umelá inteligencia, ale keby náhodou sa niečo stalo, tak práve, že takéto... Áno, takéto... Praktické veci, ako prežiť. Praktické veci, poľnohospodárstvo a takéto veci, to je úplne zaujímavé a tí ľudia sa nestratia proste, aj vieš, čo máš robiť. Ale my si tak uzenený, lebo stále robíš vlastne so zemou, proste. Stále si proste tam, kde by si mal reálne byť, lebo my sa už nejako veľmi tak odpájame od tej prírody a zeme. No, všetci do miesta, no. No, ale naspäť na to štúdium. Áno, keby nebolo to štúdium, nie som ani ja. Jak ten ružový študent. Hej. No, tak dobre, tak si hovorila, že mali ste tieto nejaké semestrálne odozdávky, ale keď ste mali nejaké započty alebo skúšky, boli z teoretických informácií. Takže to ste mali, povedzme, ako si to ja predstavujem, len ma potom oprav, že keď ste mali botaniku, tak ste mali zase nejakú knihu, nejaký zber kníh, že ste si museli naštudovať a tam boli, povedzme, v akom čase sa musí zbierať, podrezávať a podobné veci? No, botanike nie, to botaniku máš v podstate jak biológiu, tam to bol dosť široký pojem, tam v rámci toho tam bolo od buniek počnúť po rastliny, zloženie a tak, takže tá botanika nebol taký správny predmet na to. Mali sme biometeorológiu, oblaky, kumulusy a všetko sme museli. Na geológii napríklad sme mali poznávačku kameňov. Ja som celé leto sedela pri váhu a mala som so sebou toto a všetci sa kúpali a ja som kamene spoznávala, aby som spravila skúšku. A to inak super vec, lebo my napríklad nepoznáme kamene. Ty si pozrieš na zem a povieš, že kameň. A čo ty vieš, aký vzácny kameň tam môže byť pre tebou? Netušíš? Ale ste aj živočichy, alebo čo sa týka rastlinstva? Nie, ako to je zvlášť predmet, to sa dá študovať na SPU. Ale my ako FZKI, Fakulta záhradníctva krajinného inžinierstva, tam sa študuje záhradníctvo, krajinné inžinierstvo a záhradná krajinná architektúra. Na poľnohospodárskej univerzite musí byť strašne široký záber toho, čo by si chcel. Tam sú rôzne, tam sú tuším 4 fakulty a každý si tam vyberie, aj ekonomika tam je, potravinárstvo sa dá študovať, mechanizátori sú tam, živočíšna výroba, takže fakt, že tam, je to super podľa mňa. A chodí mládež, teda prihlasuje sa dostatok ľudí na toto štúdium, lebo teraz je problém, že veľa ľudí pozerá len na peniaze a to znamená riešia manažment, ekonomiku, všetci chcú byť právnici, všetci chcú byť doktori. A napríklad viem, že aj v technike je už problém s deťmi
ako to je napríklad v tom poľnohospodárstve. Je tam potenciál mať tých detí viacej, ale nehlásia sa? Alebo možno, že ja to vidím skreslenie a tých detí tam je kop. No ja si myslím, neviem presne ako to je, ale keď ja vidím svoje deti, že ak fungujú, tak si skôr nemyslím, že si vyberú to poľnohospodárstvo, čo je veľmi smutné, lebo za mňa to je veľmi, veľmi zaujímavé. Tam je kopec vecí, čo vieš ovplyvniť, je kopec vecí, čo nevieš ovplyvniť a stále si v kontakte so zemou a ja mám tú zem rada. Hlavne je to neskutočne potrebné, lebo vlastne to je to, čo živí tú krajinu. Ak niekto rozumie tej prírode, vie, ako veci dopestovať, vie, ako sa starať o zvieratá, z toho žijeme. To ja vždy som hovorila, jak tu začala tá vojna, že rusko-ukrajinská, tak som vždy hovorila kamarátom, nebojte sa, my hladom neumrieme, keď niečo bude role, tu je, máme zeleninu, tak akože budeme mať čo jesť. A my bytovkári budeme chodiť za vami. Presťahujeme sa na juh Slovenska. Hej. Môžete dojsť na brigádu a nabalím vám. Dobre. No, to si nemá hovoriť. Inak už sme dostali aj nejakú takú, že kvázi výslužku, takže potom ukážeme. Musíme prísť pozrieť. Keď si robila bakalárnu prácu? Ja som nerobila bakalárnu. Ja som rovno na inžiniera. Ešte vtedy my sme si mohli vybrať, že či budeme bakalára študovať alebo inžiniera. Ja som išla rovno na 5-ročné štúdium. Ja som 2003 končila, takže to je už dosť dávno. No. Aha, že kedy to tak bolo? Že sa dalo rovno 5-ročné štúdium. Aha, že sa vyberalo trojročné alebo 5-ročné. Lebo teraz musíš to áno, ja viem, musíš teraz bakalára spraviť až potom. OK. Dobre, rozumiem. Ty si mala zo začiatku všeobecné vzdelanie, dá sa povedať, a potom si zobrala už špecifikáciu. To bolo ktorý ročník? Tretí. My sme prvé 2 ročníky sme mali všetci rovnaké predmety. To boli tie botanika, chémia, organická, anorganická a tak. A potom vlastne od toho 3. ročníka sme sa rozdelili a tam už každý študoval ten svoj smer, ktorý ho zaujímal. Takže bez matematiky, hej, už tam nebola matematika. Ne, matiku sme mali len jeden semester, ale ja ľúbim matematiku, to akože fakt, že naozaj, že ja som fakt matematikus, ale tak pani profesorka ma nemala rada. No. A predmety ako chémia alebo biochemia a takéto? To sme mali. To bolo super. Aj genetiku sme mali napríklad. A najlepší predmet, čo bol z môjho pohľadu, teda podľa názvu, je, že regulačné technológie v procese pestovania poľných a záhradných plodín. Ja som sa pol semestra učila len názov toho predmetu. No a teraz ho zopakuj, Kubo. Už neviem. Nemá to skrátku? Ale my sme to volali regulačky. Reguláciu. Dačo na regula. Áno. No takže to bolo v 3., to ste začali. A to znamená, že predmety sa ti už trošku zredukovali zo všeobecnosti a už si mohla viac vyberať do toho zahraničia, do kvetinárstva. Tak, do kvetinárstva, hej? No dobre, a ty si vyberal napríklad čo? Tak my sme tam mali, bol predmet kvetinárstvo, interiérové kvetinárstvo, sme tam mali potom množenie rastlín a kadejaké takéto už fakt, že špeciálne veci, čo sa len tých kvetinárstv týkalo. A štúdium sa ti zdalo aktuálne, alebo si mala pocit, že niekedy sa učíte skripta alebo informácie, ktoré sú trošku staršie a povedzme už tvoji rodičia to robia inač? No, ako naša fakulta nebola stará, takže my sme staré učebnici nemali. Tam naša fakulta fungovala možno 10 rokov a tam pomáhali ľudia z Lednickej vysokej školy záhradníctva, takže tam s tou aktuálnosťou si myslím, že nebol problém. Tak v Ledniciach majú obrovský park a no, jazera. tak to bol taký môj sen, že tam ísť študovať, ale potom som sa rozhodla pre Nitru. Keď spolu spolupracovali, tak i zase nejaký know-how si poslali, alebo čo? Určite, tak tam boli profesori z Ledníc, čo tam učili, takže snáď, hej. Takže vraví, že učebnice boli nové, takže vlastne poznatky boli, dajme tomu, že up to date, boli aktualizované, že neboli staré, nové postupy, nové metódy a tak ďalej. No tak už teraz sme zase niekde inde po tých 20 rokoch, ako čo som to ja študovala, takže predpokladám, že už by aj tie všetky procesy pestovania sa menia a to ja vidím aj v praxi, takže určite aj tie učebnice a teda to, čo učia tých mladých sa pomenili. Mala si možnosť popri štúdiu ísť na nejaké kurzy, ktoré sú boli že mimo štúdia, alebo nejaké stáže, alebo niečo? No, vtedy sme stáže neriešili sme. Erasmus, cestovanie, spoznávanie, povedzme, nejaké vymieňanie know-how s cudzincami?
U nás na fakulte, teda v rámci nášho odboru my sme tam nemali, ale na vysokej škole tam boli ako aj výmenní študenti zo zahraničia, ale v našom ročníku a teda záhradníci tam neboli. No ale to zober si, keď už odchádzala z 2003. To znamená, že už keď vtedy tam boli, to znamená, že v 2004 sme boli v EÚ, odkedy sa Erasmus rozbehol na Slovensku, tak typujem, že teraz to je, že proste Erasmus ide fičiak. No my sme nemali také možnosti. My sme mali možnosti, že cez letné prázdniny sme mohli ísť niekam na brigádu mimo, že na 2-3 mesiace, čo spolužiaci chodili či do Anglicka oberať jahody alebo do štátov, ale akože študovať v zahraničie to ešte vtedy to nebolo až také ružové. Alebo brigáda Dunajskej Lužnej. Do dobrých jablok tam som chodil tiež čerešne oberať. Makačka, ale sranda jak fras. To si ešte neoberal jahody. No to človek musí potom mať chrbticu totálne ohnutú. Je nejaký lepší spôsob obrania jahod, kde sa človek nemusí zohýbať? No, že si klakneš. Tak budem ležať a budem bajzať, po sa posúvať jak had. Budeš po 4, v zuboch budeš držať vedro a po 4 budeš chodiť. Ja som videla na internete taký obraz, už také lehátko na kulesách a na tom. Si treba vyrobiť a môžeš tam si láhneš a len z bokov budeš oberať. Tak, work smart, not hard. Použiješ hlavu a ideš, jasné, všetko sa dá. A hlavu bereš. Hlavu zemi. To tam rieš. No dobre, vráťme sa naspäť do normálu. Si sa opustil. Som sa opustil. No dobre, a tak ešte na tej škole, spolužiačky. Dobre ste spolu vychádzali, máte tam novú partiu? Ja si nemôžem sťažovať, naozaj. Ako je pravda, že som nešla na červený diplom, lebo vysoká škola je aj o zážitkoch. Ja som tam fakt poznala skvelých ľudí, ako naozaj. A boli tam niektorí tvoji spolužiaci, ktorí neboli z prostredia poľnohospodárstva, že nemali rodičov, že proste prišli zo sídliska a zrazu povedali si, že neviem nič, ale chcel by som to vedieť. No napríklad som mala spolužiaka, ktorý bol vyštudovaný kuchár. A potom si spravil maturitu a študoval záhradníctvo. A aj keď skončil školu, tak aj robil v obore. Takže proste chcel to, nevedel o tom veľa, ale chcel to. Jeho to bavilo. Takže je tam možnosť proste, že hoď kto môže sa tam dostať. Nemusíš teraz prísť a mať 10 rokov alebo 20 rokov od rodičov. Tam vzťah, keď máš v tej prírode a keď si myslíš, že ťa to baví, tak určite do toho treba ísť, lebo tie základy ti dajú na škole a tá samotná prax potom ukáže aj tak, že čo z toho využiješ a čo nie. A tvoji bývalí spolužiaci, s ktorými si ešte v kontakte, pracujú v tej sfére, ktorej študovali? Alebo niečo úplne iné, či nevieš? Viem, jasne, že viem. Keďže organizujem stretávky, tak čo máme každých 5 rokov, tak mám prehľad, ale asi možno nejaká 1/5, 1/4 z nás zostalo ako v obore okolo poľnohospodárstva. Takže majú vlastné podniky, alebo sú... Majú aj vlastné podniky, babi robia v kvetinárstvách, majú kvetinárstvo, spolužiak jeden robí na úksupe, ďalší robí poľnohospodársku poisťovňu, čo je, takže je to také, že sa motajú okolo toho poľnohospodárstva. A ten zvyšok, čo už nerobí v obore, čo robia? No tí robia kadečo iné. Napríklad spolužiačka má autoškolu, potom čo tam robia na úradoch sú poisťováci, takže nie každý sa uchytil. Neviem, čím to bolo, že či ich to nebavilo, alebo či sa nevedeli uplatniť. To sa stáva, môžem povedať, že asi 30 alebo 40% tiež mojich spolužiakov z vysokej školy robia úplne niečo iné. Však aj môj manžel je vyštudovaný pedagóg a neučí. Takedy človek, o tom sme sa aj veľakrát bavili, že mladý človek ťažko si vyberá svoju budúcnosť, keď má 17-18 rokov, má si vybrať, čo budeš robiť celý život a to, povedzme si pravdu, 17-18 ročný človek je oficiálne papierovo dospelý, ale nie je dospelý. To nie sú dospelí ľudia. Nemáš aj čo chceš robiť, proste skúšaš a ideš. Skúšaš, čo vidie, čo nevidie, neskôr sa nájdeš a ideš ďalej. Zase ja osobne mám tú strojinu a radšej by som išiel teraz do poľnohospodárstva. Mňa to tiež baví, však kam ja len odrezky, kde idem, berem a skúšam ti to. Ja len čili pestujem, ale ma to strašne baví, vieš. Habanero a takéto veci a je to super, no. Len tu na západe si kúpiť záhradku a tam si pestovať. Ale to celkovo pozemok s domom, alebo čo? Tak to... Nemá to pištol. Nech sa rovno zbavím bolesti. No ale akože trošku aj zavidím, je to také zaujímavejšie, by som povedal.
než obyčajný štúdium, čo ja poznám ľudí, tak zase oni sa strašne trápia tými bifľovaním. 300 000 miliónov proste kníh do seba tlčú. Ale to som mala ja spolužiakov, ktorí skončili s červeným diplomom a 5 rokov som ich nikde nevidela. Oni boli len na intráku a sa biflili, ale teda ako... Ja mám zážitky, oni majú červený diplom. A čo je s nimi teraz? Jeden robí v poľnohospodárstve, majú už teraz, tuším, vlastnú firmu, majú a tá spolužiačka, ani neviem, ona ani nechodí na stretávky, takže o nej veľa neviem. Končila si teraz školu, hej? 5. ročník, diplomová práca bola? OK, tak z čoho si napríklad písala? Ako to vyzeralo? Hovoríte niečo z Cobea Scandens? To je nejaký latinský názov, nejaké kvetiny. Áno, to je taká popínavka. Tam som vlastne v rámci tej diplomovky rozoberala pestovanie tej popínavky na rôznych miestach, či v skleníku, alebo na poli pri nejakom stĺpe alebo na dvore a tak. Tam som merala teploty, koľko vody to dostalo, koľko to narástlo a tak. To si úžasné, proste. Ty si tú rastlinku celú preskúmaš, úplne celú. Áno, tak to boli 2 roky v podstate, sme na tom už pracovali, takže... Ale to som musela robiť s radosťou, nie? To muselo byť proste áno, zažíme. to bolo super, to bolo. Idem ťa trošku vyskúšať. Humulus lupulus, čo to je? Mám ho rada. Takže v tekutej forme. No tak povedz, to nevie, vrátane mňa. Ne, však chmel nie. Chmel, aha. Dáva sa to pívka, vieš? Pivo. No, dobre. To je tak úžasný názov. Humulus lupulus, no nenauč sa to, vieš. Nejak zaklinané z Harryho Pottera. Presne. Ja, skoro, no. Humulus lupulus, a ty už si takto na stole. Hej. Ťa to luplo. Vie to robiť čak, hej. No dobre, a teda čo, takto ešte by som ma zaujímal, hej, lebo si vravela, že ako si končila, ale čo si napríklad tak oniesla z vysokej školy do terajšieho života napríklad? Naučila ťa tá škola niečo, čo ťa povedzme v praxi rodičia nenaučili? Ale tak tam bol kopec vecí aj v rámci agrochémie a výživy rastlín, alebo aj fakt, že aj v tom kvetinárstve, tie interiérové kvetiny, ja som k tomu nikdy nemala vzťah a sme aj mali aj o predmet interiérové kvetinárstvo, takže tam bolo toho veľa, čo sme sa naučili. Kto chcel, tak si odniesol, kto nechcel, tak to zabudol. Hej, ale prišla si tak niekedy domov a povedala, mami, oci, teraz som sa naučila takú vec, že úplne vám to pomôže. Že naučila ste sa niekedy také veci, čo vám pomôže, napríklad ako sa zbaviť či buriny, alebo nejakej, neviem, jak sa to povie, nejaké, nie že haveť, ale... Pliagy, čo máš na to. No, pliagy, akože nejaké mušky, škodcov, hej, že... Vieš čo, to som si nemohla dovoliť, lebo môj otec bol strašne tvrdohlavý, takže nie. Takže aj keď si prišla s niečím zaujímavým, tak ako... To už keď som ja prevzala firmu, tak vtedy to bolo tiež také, že ty počúvaš každého, ale nie mňa, takže tie nové veci neboli pre neho. On tie inovácie až tak neuznával. To je staré kadre, vieš. Tak toto fungovalo, tak to bude fungovať aj teraz. Ja som povedal. Žiadna novota sa tu noci nebude. A to my sme obidva, aj otec bol barán a ja som tiež barán, tak sme mávali dosť potýčky, že teda, že čo, ale tak... Áno, veľmi. No a prečo si vlastne išla teda z toho, dá sa povedať, z internetu, potom z privátu a si dochádzala kvôli čomu? No, lebo som už nedostala interak. Nedostala si. Ja som bola príliš blízko, lebo to je 40 kilometrov, je kajal od Intery. Nejaký dôvod tam bol, alebo čo? Nie. Nejaký partner, frajer, alebo niečo? Ak bol aj frajer, ale nie kvôli nemu. Nie. To nie. Takže ako vyzeralo vaše, dá sa povedať, voľný čas, alebo nočný život v tej Nitre po škole? No, my sme bývali na 2 rôznych intrákoch. Ja som bývala na tom najväčšom na Mladosti, čo je teraz pri terajších mlynoch v Nitre a chalani pod hradom bývali na Pribine. Ten internát už teraz nefunguje, tak my sme viac menej trávili veľa času spolu. A keď spolužiaci u mňa hľadali na izbe, tak mňa nenašli a skôr ma našli u spolužiakov. Tak sme chodili po krčmách miestnych a teda tak, no. Takže vtedy neboli zmiešané internáty? Boli, ale tá Pribina bola skôr taká, že tam boli chalani a neviem, prečo tam dali z mojich spolužiakov. Že takto, že boli ste v ročníku jednom, ale zase ten váš ročník rozdelili na... No, my tým, že nás prijímali 100 ľudí, tak to sme nemohli byť jeden krúžok. My sme mali 5 krúžkov, prednášky sme mali spoločné, ale potom už cvičenia sme mávali zvlášť, tam bolo vždy 20 ľudí. A koľko vás bolo, keď sa to tak vezme, že muži a ženy, keď to vezmeme z tohto
hľadiska? Asi aj pol na pol Hej, sme pol na mohli pol? byť. Hej, OK. hej. Lebo napríklad v pedagogike zase 95% sú ženy, hej. Za to ma to tak zaujímalo, že či u vás to boli ženy, alebo viac chlapi zase, poľnohospodári. A tak zase to, čo ja robím, není moc také obvykle pre ženu. To všetci hovoria. Ja akože som jazdila na traktore a také záležitosti, takže... Poctivá. Ja som sedlačka, áno. Na to sa netreba hanbiť, ja som tiež sedlák, ale to proste baví sa. Ja som hrdý sedlák, to zase ja som sa za to nikdy nehambila. Som sa na traktore rád povozil, keď bola možnosť. Ja by som radšej išiel bývať niekde, proste už aj teraz niekde do nejaké sedlače, tam by som si proste... Zbieranie, teraz jablka, je čas jablk, oberanie jablk, takže teraz by si jablčka zbieral. No, o škole vieme celkom dosť. Poďme teraz po škole. Dokončila si titul magister inžiniera. Čo boli tvoje ďalšie kroky? No, chcela som ísť niekam robiť, najprv si niečo vyskúšať, ale ten prvý rok bol taký náročnejší, že bez praxe sa nedalo, ale som si spravila vtedy bol nejaký kurz o europrojektovanie, vtedy na to dávali veľké dotácie v rámci ako úradu práce a raz sa mi ozval spolužiak, že v Bratislave ešte vtedajšia Hypernová hľadá kvalitára pre ovocie a zeleninu a ma tam prijali a tam som rok a pol robila. Ako som hodnotila kvalitu zeleninu a ovocia, či môže ísť na obchody, alebo nemôže. Tak to si šla do korporátu, dá sa povedať, korporátnou cestou, OK. Že nie sa priamo nejaká farma a tam, ale Hypernová, hej? Farmu som mala doma, takže ja som chcela niečo iné a tým, že od tých 12 rokov som bola na trhu, tak som chcela niečo ohľadne toho obchodu vyskúšať. A sa ti páčilo? Mne sa tam páčilo, super to bolo. No ako to vyzeralo? Ako si hodnotila tú kvalitu v labákoch alebo ako? Ale nie, to výzorovo sme tam museli skontrolovať. Tam to fungovalo tak, že chodili objednávky. Každý Hypernová mala tedy tuším 12 obchodov po Slovensku a sme museli všetko prezrieť. Vždy sme boli dvaja na smene a buď to prešlo na mňa, alebo neprešlo. Keď to neprešlo, tak tá firma, ktorá to dodávala, tak to musela prebrať, vymeniť alebo niečo také. Hypernová bola tvoja prvá práca? A po nej si nasledovala kam? Po nej som išla do Hortimu. Hortim je vlastne veľkosklad zeleniny, ovocia. Oni robili providing pre Hypernovu, takže ja som sa vlastne zo skladu posunula len o poschodie. Tam šéf sa rozhodol, že chce rozšíriť záber firmy aj do Maďarska tým, že hovorím po maďarsky. Takže, a videl, jak pracujem, tak sa rozhodol, že ma zlanári k ním a tam som bola 6 rokov. Tam som robila obchodiáka v podstate. Ako to vyzeralo ten obchodiak? Ako vyzerala tvoja náplň práce? Moja náplň práce, tak najprv to Maďarsko, keď sme začali, tak som sedela na internete a hľadala som firmy, ktoré sa zaoberajú tým, čo my je a som ich oslovovala. Sme mali nejaké stretnutia, nejaké obchody sa podarili, kopec napríklad austrálskych pomarančov som predávala do Maďarska, banány na celé kamióny a tak. Ako vyzerajú austrálske pomaranče? Reálne normálne jak tie? To normálne jak naše, len proste to došlo nejaká loď z Austrálie a vlastne čo bol majiteľ firmy, lebo my sme bola dcerská firma z Čiech, tak on nakúpil za strašne dobré peniaze austrálske pomaranče za kontajner. No a čo s tým, tak sme to predávali. Porozdávať susedom, tak? No, to veľa susedov by si na to potreboval. Takže si bola viac menej v distribúcii teraz. Hej, predaj som robila. Potom ma dali aj na nákup, tak som už nakupovala vlastne tým, že čo mám vyštudované, tak ten tuzemský tovar mi dali. OK, takže ty si zaňala za dobrú cenu a potom rozpredávala za ešte lepšiu. Áno. OK, a tam to bolo ako firma ešte raz? Hortim, hej? A oni viac menej ovocie, zelenina? Alebo čo tam všetko? To je ovocie, zelenina, hej. Exotické všelijaké, ale drobné ovocia sme mali. Ale my tam nevieme ísť nakúpiť. To oni nakupujú vo veľkom a rozpredávajú... Bola tam časť taká, že si tam mohol, ale už ten cash už nefunguje. Okay. Čiže tam si sa vlastne naučila o distribúcii, potom sa naučila, ako vlastne nakupovať. Takže vlastne tam boli také tie základy, ako reálne založiť svoj vlastný biznis, alebo ako vlastne... Vieš čo, tam to bolo také, že ja som tam v podstate obchod robila. Už to, v čom som ja vyrastala, tak to som nejak tak rozširovala. Ja som v 14 rokoch predávala zajace na trhu a z toho som mala peniaze, čistila orechy a tak. Takže to obchodného ducha som mala už od detstva.
A už tuto sme to tak trošku rozšírili. Už na väčší záber už som tam mesačne točila tovar za niekoľko 100 000 eur, takže... Kedy prišla tá myšlienka robiť niečo svoje? Bol to hneď potom po tejto druhej skúsenosti pracovnej? Tak to nebolo úplne hneď. Tam potom došlo k určitým zmenám v rámci firmy a už keď ti zvonil telefón ráno od 4:00 noci do 1:00 a ťa gezovali za veci, ktoré si už nemohol, tak som si povedala, že mi to nestojí za tie peniaze a som zistila, že som tehotná. Tak potom som zavolala manželovi, že počúvaj, Zlatko, budeš ma chvíľu živiť. A tak som zostala doma. Že chvíľku si dala pauzu od práce aj od toho... To zase nie, lebo to som začala robiť so spolužiakom, ktorý má ovocné sady a jemu na kamióny predávam jablka. Som robila tovar z Poľska, som predávala zase do Maďarska, takže ten obchod tam zostal. Počas tehotenstva? No, jasne, počas materskej. Počas materskej, hej. Ale ten kamarát mal firmu, alebo ako to fungovalo? Tie jablka myslíš? No. No to má ovocný sad pri Nových Zámkoch, má môj spolužiak. Takže nejak si sa skontaktovali a... My sme boli stále spolu. V podstate od toho prvého ročníka na vysokej škole my sme si boli veľmi blízki. Takže on bol 2 roky, bol tuším v Austrálii počas štúdií. Aj počas tej doby som bola jedna z mála, s ktorými bol stále v kontakte. No a to si robila ako dlho? Iba počas materskej si tak nepovedala? Nie, to mi aj teraz. Zrovna zajtra nakladáme kamión jablok, takže... Pokračuje to ďalej. Hej, jasná. Nekonečný biznis. To je také, no. Jeho firma je ako moja firma, lebo ja všade, kde som robila, tak som to brala vždy ako za svoju firmu, že tá firma musí zarábať. To je veľmi ako neobvyklý mindset, lebo veľa ľudí to berie tak, že ja som tu prišiel zarobiť a nezaujíma táto firma. Či sa darí, či sa nedarí, ty si zamestnávateľ, ty sa máš o mňa postarať. A my sme, nie že my, ale tak tá nová generácia je taká, že už to tak sa nerieši, že či sa firme darí, nedarí. Povedzme si pravdu zase, je už veľa ľudí v tých firmách a niekedy jeden človek môže sa snažiť, koľko chce a neovplyvní absolútne nič. Taká tá mravenčia robota, dá sa povedať. Hlavne v korporáciách. Aj v korporáciách, v takých menších firmách je to podľa mňa asi lepšie. Takže to chápem. Tak aj v menších firmách sa ľuďom nechce robiť. Mám z tej vlastnej skúsenosti. Takže... Pravda, to je jedno, či je to korporát, či nie. Stále sa nájdú ľudia, čo hľadajú spôsob, ako nerobiť. Ale to je zaujímavé zmýšľanie, lebo vlastne kebyže každý premýšľal nad tým tak, že ty vlastne niekomu dávaš, tak zarábaš tie peniaze, to sú vlastne v podstate aj tvoje peniaze, lebo ty vlastne máš podiel na tom, že si to zarobil, tak ti na to malo aspoň trošku viac záležať, lebo keď ti na tom nezáleží a čakáš, že však mi len daj, tak akože si predstav, že máš ty vlastný podnik a chceš niečo rozbehnúť, ty potrebuješ niekoho, kto verí tomu tvojmu kvázi tvojej vízii toho, že sa niečo chce vytvoriť. To ja mojim ľuďom vždy hovorím, čo chodia brigádovať. Mala som 2 baby, ktoré 3-4 roky chodili ku mne brigádovať len zo zdravotných dôvodov, potom to museli nechať a vždy som babám hovorila, že vy musíte tak pracovať, aby som ja zarobila, lebo ja keď nebudem zarábať, tak nebudem vám mať z čoho dávať výplatu a potom si môžete hľadať inde robotu. Hej, to je správny mindset, viac menej, hej, len u nás, vieš, my to tak trošku ináč porovnáme, lebo tiež sme v korporátu obidvaja, ale zase u nás to je také, že môžeš veľa drieť a je jedno, či sa firme darí alebo nedarí, ohodnotenie má stále to isté a preto tí mladí ľudia potom strácajú možno aj tú motiváciu. Akože predstav si horšiu situáciu, že keď sa firme nedarí, dostaneš menej. A to je pre nepredstaviteľné. To bolo, že motivácia jak fraz. Hej, ale keď budeš veľa makať, dostaneš nielen to, čo ti slúbili, a možno, že aj viacej. Ale u nás je to, že stále dostávaš to isté, tam nie je motivácia možno ísť robiť viacej, lebo veľa ľudí, aj kolegov, robí menej a im to prechádza. Však to áno. Ale napríklad čo som robila to obchodiaka v tom Hortime, nám zmenili posledný rok, či rok a pol, keď som tam bola, nám zmenili výplatný systém. My sme mali nejakú fixnú čiastku a nad tým, čo sme dostali, tak tam to bolo závislé od obratu a od zisku. Ja som dobre zarábala, som si nesťažovala. Hej. No a potom prišla zmena a oni to zrobili ako?
A my sme sa dohodli viac menej, že skončíme, ako ja do dnešného dňa na tú firmu nemôžem nič zle povedať. A pre mňa to bolo vždy srdcovka, každá jedna firma. Ale s tým zarábaním, že ako to oni zmenili, že už vám dali iba nejaký fix a nič navyše? Alebo... No mali sme práve to, že keď sme zarobili, my sme tam mali vlastne každý obchodiak sme nahádzovali veci do počítača, všetko išlo pod našim menom, čiže to bolo ľahko skontrolovateľné a sme si to vedeli vyrátať, že koľko zarobíme. Hej, nakupcovia a predajcovia takto väčšinou majú, že tam je tá motivácia zarábať viac, že dostaneš viac. Hej. Čím viac makáš, tým viac dostaneš. Hej, tak to chápem. Tam sú, ale základné platy sú väčšinou také slabšie, nie? No to bolo, vieš čo, kedy som odchádzala, 12 rokov, to je dozadu, 1000 bolo v hrubom ten základný plat. No ale to nie je zle, lebo ti ho pozerám, nakupcovia aj teraz dostávajú 1000-1200 v hrubom a potom máš potenciál zarobiť, povedzme, 2000 v hrubom, hej? Ale musíš makať a musíš robiť predaj. No keď ti poviem, že ja som mávala plat skoro 2000 čistom, tak asi som makala. A 12 rokov dozadu? Tebe sa to navýši podľa toho, že ako sa darí firme, koľko máš zákazky, koľko to spravíš, bavíš a ideš. Potom máš vždy o tom, že ako sa dohodne so svojimi dodávateľmi, robili sme akcie a ja som sa snažila mať s každým korektný vzťah. Nikoho som nikdy zbytočne nereklamovala. Keď som potrebovala lepšiu cenu, vždy sme sa dohodli. Keď zase ten pestovateľ potreboval niečo potlačiť, predať, tak sme to robili. A rovnako aj s tými mojimi zákazníkmi to bolo tak. Proste my sme mali naozaj korektné vzťahy. Som sa snažila teda neklamať nikomu. Takže stále to bolo aj o tej komunikácii. To je o komunikácii. A dobrých vzťahoch a podobne. To je tak. No tak keď mi povedali, že kolegyňa robila jeden reťazec a zastupovala som ju počas jej dovolenky a tá jej obchodiačka mi hovorí z toho reťazca, že či ich nemôžem mať tiež na starosti, že so mnou sa im robí lepšie. To bolo také príjemné, to potešilo. To je jasné. Jasné. Takedy je to komplikovanejšie. Pre niektorých ľudí to chcú robiť, ale zase tá komunikácia je obrovský problém. Ale zase pre niekoho komunikácia je úplne jednoduchá a potom tu už ani máš pocit, že nepracuješ tu, že len konverzuješ a vybavuješ s ľuďmi. Oni chcú niečo, ty chceš niečo. S tým nemám problém asi s tou komunikáciou. Sice manžel zvykne nadávať, že s každým sa veľa rozprávam, ale zase keď je hocičo, tak vždy všetko vybavím. Úplne manžela chápem. Zažila niečo podobné? Presuňme sa teraz, ako sa dostala k svojmu vlastnému biznisu? Vlastnému biznisu, no ak som odišla z toho Hortimu, tak som sa vtedy rozhodla, že toto bude tá cesta, že dám si taký trošku oddych, že nebudem nikde robiť a skúsim to rozbehnúť. A vlastne už vtedy poľnohospodárska platobná agentúra začala dávať vyhlásenia, že začnú podporovať mladých farmárov. Takže vlastne v roku 2015 dali výzvu s podporou 50 000 eur a vlastne ja som si podala projekt, ktorý mi síce po 2,5 rokoch, ale schválili mi ho a to mi celkom pomohlo nakopnúť firmu. A o čom bol ten projekt teda? To bolo vlastne o tom, že čo chcem robiť do budúcna. Ja som tam to grodala, že som chcela založiť jahodovisko, samozber jahod, lebo vlastne ten spolužiak, ten kamarát môj, čo má tie ovocné sady, tak on mal aj jahody a on mi hovoril, že však vy tu máte tak dobre býva, že prečo nerobíš jahody, no. A vlastne keď žiadaš o nejaký takýto grant, takýto projekt, musíš mať nejaký vlastný pozemok, alebo áno, tam to bolo, hej. To bola tá podmienka, že musíš mať... Ty musíš, ono to bolo, tento projekt toho mladého farmára fungoval tak, že oni ti dali peniaze, ty si spravil ten projekt, dali ti čas peňazí a ďalšiu časť si mohol požiadať o 2 roky, ale vtedy si už musel spĺňať určité kritéria a tam už bolo, že teda z tej plochy, čo si deklaroval, alebo z počtu zvierat, ty si musel mať určitú časť. Aby sa netuneloval, aby sa nezobral si peniaze, nezmizl si do Čiech alebo niekde. To je chytré, tomu rozumiem. Takže napísala si projekt, prišla si s tými jahodovými sadmi a oni ti pomohli, viac menej tie peniaze ti pomohli s tým sadenicami, techniku si nakúpila, alebo ako si využila tie peniaze? No sadenice, tak jahody na 2 hektáre potrebuje 65 000 jahod. Wow. Takže sedenice, nejaká technika, možno briganici, to na ľudí nie, to bolo skôr na techniku a na tie priesady som potrebovala ten základ. Tie priesady si našla na Slovensku alebo niekde zo To zahraničia? je z Talianska. Talianské, ale... Najlepšie. Mamma mia! Však vyskúšate v tekutej forme.
Máme talianské vypálené. Ale ja som myslel, že to je nejaká finta, že akože, že nejaká akože príchuť, alebo nejaká Nie, aroma jahodová. To sú čisté jahody. Aj Tam čisté. ani kilo cukru není nič vôbec. Jaká je odroda jahod? Ja mám 2 odrody, Jolly a Clary. To sú za mňa najchutnejšie jahody. A teda mám zákazníkov, ktorí sa vracajú od toho prvého roka, jak sme otvorili a tiež to isté tvrdia, takže asi to bude pravda. A kde sa to teda nachádza, tie tvoje jahodové sady? Pri Galante, 4 kilometre od Galanty je obec Kajala, my sme tam pri hlavnej ceste. Lebo som si všimol, že tie jahodové sady sú, ako, nie vravím, že všade, ale dosť Veľa také ich je, častejšie, už hej. teraz je ich veľmi veľa, už aj pri Galante, teraz tento rok otvorili ďalšie a všetci si myslia, že z toho zbohatnú, ale tam, keď to chceš dobre robiť a keď chceš mať chutné ovocie, nemôžeš tam veľa chémie používať. A to je náročné, to je na ľudskú prácu a v dnešnej dobe tá ľudská práca je najväčší problém. Oni sa snažia tou chemiou to rýchlo kvasiť, dá sa povedať? Chcú mať rýchlo veľa? Burinu potrebuješ dať odtiaľ preč, chcú mať vysoké výnosy, si tam dávajú veľa hnojí. Ja som v tomto taká zarytá, že tým, že ja to jem tiež, moje deti to jedia, ako sú postreky, ktoré tam musíme dať aj my, ale fakt to minimalizujeme. To je väčšinou nejaká hniloba, alebo mrzanie, alebo proti škodcom, nie? Také Tam, základné. hej. A niečo občas proti tej burine musíme nájsť sem dať tiež, lebo to je nekonečný boj. Ja viem, lebo môj otec tiež stále chodím a taký ten batoh, kde si to mieša a pumpuje a strieka non-stop, hej. Hej, že to je také povinné. Ja som, viem, že 4 hektáre by sa nachodil teda s tým chrobcom. Ale sestra sa pýtala, že prečo to striekaš, to bude chemické. To není to. Neviem, čo si Musíš, kupuješ. to pohnie, alebo to zmrzne, alebo vieš, že to škodcovia, nie? Na to chodia. Škodcovia, Aj hej. proti chorobám to je, mám pocit, nie? Áno, máš na Také plesne. tvrdnutie kože. Viem, že najväčší problém bol na egrešoch. Egreše tak tvrdli, mali také tvrdú... Aj tam máš všelijaké choroby, ako plesne rôzne, hniloby sú tam, virózy ti to môže chytiť, takže tam treba na to dávať pozor. Všetko živé podlieha chorobám. Však to. Hej, to je taký základ, no jasné. Oni sú aj teoreticky, ono to je chémia, ale nie je to taká silná chémia, nie? A sú také postreky napríklad proti tej hnilobe do jahôd, čo sú, tak to sa používa v biohospodárstve, že ono to má 2 dni ochrannú dobu, takže není to nejaké moc silné, ale proste to zastaví tie hnilobné procesy. Takže v tých postrekoch je rozdiel, či zaplatíš silnú chemiu alebo slabú chemiu. Tým, že sme v Európskej únii a Európska únia dáva rôzne nariadenia a normy a nielen auta limitujú, ale aj poľnohospodárov a veľa chémie, čo fungovalo, tak to už zakázali a snažia sa to nahradiť niečím iným, ale není to vždy také účinné. No a keď si spomenula tú Európsku úniu, a to cítia všetci, tú reguláciu z ich strany, ale je tam aj nejaká podpora? Lebo ja som počul, aspoň čo viem, ľudia, čo boli v Holandsku, tak dostávajú nejaké peniaze od štátu za to, že majú kúrence, že si pestujú vlastné, povedzme, zeleninu, ovocie, majú nejaké dotácie od štátu. Aj na Slovensku máš dotácie v rámci poľnohospodárstva, všetko to ide cez poľnohospodárskú platobnú agentúru, sú tam podpory na plochu a potom, keď máš nejaké špeciálne produkty, tam máš živočíšnu aj rastlinnú výrobu, tak tam o niečo viac na to dostaneš. Ale nie je to ani zďaleka to, čo dostávajú napríklad Holanďania, alebo čo i len Poliakov, Maďarov pozrieš, tak to Slovensko je úplne na chvoste. No ja som počul, že čo dom v Holandsku, tak každý má tak 10-20 kuriek a... To na to nemáš dotácie u nás, tam je to limitované, máš nejaké minimálne množstvo, napríklad na pôdu si môžeš požiadať, tuším, tam musíš mať 0,5 hektára. Alebo... Ale na Slovensku myslíš teraz? Na Slovensku. Na Slovensku, hej? Takže musíš mať aj pôdu, nejakú veľkosť, akože buď tie hektáre, alebo tie metre štvorcové a potom určitý počet zvieratiek. To je tiež, do tých zvierat až tak nevidím, lebo nechováme nič. No, my máme 4 kačice, 2 sliepky, takže na to mi dotáciu nikto nedá. Lebo to cítiť iba na to, čo máš, napríklad máš pozemok a chceš tam niečo napríklad sadiť a nie je to také, že iba tam bývaš, tak vtedy sa na to dotáciu. To musíš mať ako nejakú... No ale tak to Holanďania práve že robia. To u nás nemáš Nemyslím, takto. že to funguje takto. Myslím, že to sú nejaké dediny, ktoré sú na to teraz akože kvázi, že projektové dediny, kde ľudia majú napríklad, že 5 sliepok a viac a tak ďalej, že proste sú tam, že
No vraj okolo tých Také necelých komunity. 2000 eur dostávajú normálne na domácnosť, pokiaľ si robíš sám vajíčka, sám kury, No, sám to sú také zelenina, sám pilotné, to sú ovocie. také projekty, to nie je, že to majú všetci. To je, Nie že všetci, ale to veľa. sú nejaké komunity, ktoré záležia na to, že áno, ideme to a to, tak Ale je tam, vieš, je tam tá možnosť. je tam tá možnosť. A podľa mňa musíš aj Práve tú treba by to domácnosť využiť. aj vlastniť, že nemôžeš byť Áno, možno áno. v nájme, čo v Holandsku je trošku nemožné, lebo tam je to presne skoro ako v Amerike, že vlastne nehnuteľnosť je neuveriteľne drahá. Ale ja si zase myslím, že môžeš byť najmä, ale musíš mať nejaký dlhodobý prenájom. No, možno, že splňaš nejaké... Boh vie, ako to je, vrátime sa naspäť na Slovensko. Zistíme to neskôr. Zistíme to neskôr, vrátime sa naspäť na Nekonšpirujme, Slovensko. poďme. Tak aké napríklad dotácie, s ktorými si ty stretla, okrem toho projektu, čo ste získali, niečo poberáš, alebo o niečo sa No, snažíš? tieto priame platby okrem minulého roka tak každoročne mávame, ale tak to sú, všetci vidia, že dotácie, že veľké peniaze, no není sú to veľké peniaze, tam máš na hektár okolo 180 eur, tuším. Na mesiac? Na rok to máš, na rok. Oj, Tak, to nie je to veľa. robíš, že? Takže to není o tom. To je také, to na čo ti to vystačí? A tak na niečo ti to vystačí, dajú ti niečo malé, potom za nejaké eko, potom ti dajú niečo tým, že ja mám tú špeciálku, tak na tú špeciálku dávajú väčšie dotácie, ešte k týmto peniazom dostaneš niečo viacej, ale to musíš všetko dokladovať, kontrolujú ťa a tak. Aj tá byrokracia u nás To je strašné. To je ti verím, naozaj hej. strašné. To ti verím, že... Okrem toho, že máš tie jahody, ešte ten potom side business s tým bývalým oným kamošom, teda kolegom, Áno. teda súčasným kamošom. Máš ešte nejaký iný biznis, ktorý robíš? Lebo viem, že Ešte máš pestujem zahraničný. kvety. Pestuješ Ešte kvety? pestujeme kvety. No, tak No. Máš aj pekné tričko. Áno, však Reklama. samozrejme, Áno, jasne. zájsť to Gabika. Tak porozprávame nám ešte o tom. No, robíme kvety a teraz napríklad tento rok sa nám podaril ďalší spolužiak v Piešťanoch Kúpeloch, tak sme sa dohodli, že Piešťany napríklad budú vysádzať naše kvetiny teraz na jeseň a máme celkom dobré vzťahy aj v rámci túto Bratislavy, takže napríklad Primaciálny palác, čo je to námestie, tak tam sú tiež naše kvety a asi tie kvety ma bavia viacej ako tá zelenina. Je to iná práca, je to príjemnejšia práca, viac to viem ovplyvniť, lebo tú poľnohospodárskú výrobu vonku, no teraz nám hlásia koľko 170 mm zrážok za 3 dní, s tým nič nespravíš. Ale v tom skleníku to predsa viem nejak regulovať. Sú jahody ovocie alebo zelenina? No, to je dobrá otázka. Ale je to ako ovocie, tuším, je to ako ovocie. Ale hej. melón je už zelenina. Áno, a paradajku máš ovocie, ak sa Paradajku máš ovocie, nemýlim. no. Ale to v niektorých krajinách to staré tak berú, lebo majú paradajkový džús bežne osladený. A to máš kvôli to, jaký je ten plod, jak rastie ten plod, podľa toho sa to delí, hej. No a v tom zahraničstve vašom, teda, čo všetko tam máte? Vieš čo, no minulý rok sme tam mali okolo 130 druhov kvetín. A ešte rôzne farby. Tam máme letničky, to sú napríklad muškáty alebo také záležitosti, až potom nejaké tie dvojročky, čo znamená, že sú sirvotky, že vysadíš teraz na jeseň, budeš to mať do budúcej jary a potom sme začali robiť asi 3-4 roky dozadu aj trvalky. No a takže, máš to tak, že ľudia môžu voľne prísť a hneď si všetko pozrieť, môžu si kúpiť, nemusia si kúpiť, ako to teda Vieš máš? čo, poviem ti úprimne, že už nepúšťam donútra do skleníkov ľudí, lebo veľa ľudí došlo, si spravilo exkurziu, pošlapalo, vysypalo kadečo a dosť mi to vadí. A, tie kvety ty musíš očistiť. To není také, že teraz dojdeš a že wow efekt. Akože ono to keď začne kvitnúť, tak to je super, len každý kvet ti 2-3 dní odkvitne, to musíš očistiť, takže je to také pracné. Ak my tam máme taký pultík vonku a tam máme vždy vyložený celý sortiment, že čo máme. Aha, jasné. Takže ukážete, čo všetko máte, ale nemusia zase chodiť. Lebo vieme, ľudia sú zvedaví a nedávajú pozor a to sú tvoje jak ďalšie detičky, To áno. ktoré máš rada a to zase ľudia hej, to tak neberú. Došli s deťmi, nechali deti tam behať v skleníku, popri tých kvetinách nedávali pozor a už nie. Už tam tú škodu mi nikdy nikto nenahradil a tak sme to takto vymysleli. Čo máš na svojej práci najradšej a čo nemáš veľmi rada? Čo mám rada? No, ako motiku nemám rada, sa priznám. To nie je moja obľúbená činnosť, ale není tam nič také, že čo by som teda vyslovene, že nelúbila, lebo ja stále hovorím, že toto poľnohospodárstvo je robota, ktorú buď ľúbiš, alebo nelúbiš. Keď nelúbiš, tak to nerob.
Lebo tam je toľko premenných, že kopec vecí, ktoré nevieš ovplyvniť, treba zo dňa na deň riešiť, že fakt, že keby to nemám rada, tak to nerobím už. Aj zo zlosti, alebo len preto to robí, lebo ťa niekto donútil, alebo tak to určite Toto nevieš robiť to nútenia. To ťa nebude baviť a to potom bude vidieť aj na tej práci. Lebo pre mňa je najväčšia radosť, keď dojdú ľudia, že či tie jahody, alebo zelenina, alebo kvety a že fú, a že chvália, že aké dobré to je. A v živote nemali také pekné kvety a to je pre mňa tá najväčšia radosť. Lebo to je ten zmysel toho, že prečo to robím. No jedine možno, čo mňa by napadalo, že keď ochorieš, že si chorá alebo niečo sa stane, musíš tam aj tak ísť. Musíš sa starať, že? Ale tak zase mám manžela, ktorý nebývame našťastie naraz chorí. Takže buď manžel je, alebo mám ešte jedného takého šikovného brigádnika, na ktorého sa dá spoľahnúť. Takže ani s ním nebývame naraz chorí, takže to vždy nejak zmanéžujeme. Ale tam musíš ísť každý deň. A čo nemáš na tom rada? Niečo, čo ťa fakt, že vytáča na tom, čo robíš? Alebo ti berie energiu? Občas ľudia vedia. Ako ja mám naozaj rada... Ja mám naozaj rada svojich zákazníkov, ale občas vedia ako psychicky fakt, že zničiť. Jak bol ten prvý rok covidu, 2021 to bolo. Vtedy, keď nás všetkých pozatvárali a vlastne ak sme mali sezónu jahodovú, tak vtedy sa ako tak pootvárali dvere, že sme ľudia mohli ísť. To bola tragédia čistá. Sa tam bili, hádali, keď sme otvorili ráno, prečo nemáme po obede, lebo toľko ľudí vždy došlo, že sa to vyzbieralo, že za 2 hodiny sme nemali čo zbierať a potom nadávali, tak, lebo oni sú v robote, tak som otvorila po obede, prečo máme po obede otvorené, no takže furt tam zadelujeme ľudí do riadkov, aby sme mali prehľad o tom, že kde je obraté, kde nie, pošleme tam a oni si idú úplne inde. A to ja som není človek, ktorý kričí, ale vtedy som kričala. Že to už kolega videl, že fúha, toto nebude dobré. Raz upozornil, 2-krát upozornil, poslali ho do teplých krajín, lebo videli, že mladý chalan a potom som tam došla ja. Som pani vysvetlila a zrazu bola zaradená tam, kde má byť. Ale teraz je to už lepšie po tej korone, trošku sa to ukludnilo? No ale áno, ono sa to dosť sa vyselektovalo. Akože ja mám 98% úžasných zákazníkov, s ktorými máme fakt, že kamarátsky vzťah, že naozaj ja ich mám rada, len občas sa nájde aj taký blbec, potom ten pokazí deň. Tak asi si získala ďalších 2 zákazníkov, lebo však ako dojdeme to pozrieť určite a jahody nazbierať, prečo nie? A ako to teraz stíháš? Aj zahradníctvo, aj tie jablká a ešte k tomu aj tie jahody? Vieš čo, no tak jablká robím len cez telefón, takže pre mňa to je práca len taká, že vybavujem, ja som tá spojka. Logistika dá sa povedať, hej? Kto kedy má prísť, čo koľko nabrať, papiere nejaké vyriešiť. Sem tam chalanov čubať, že keď to zle vytriedia a tak, takže už sa vždy boja, keď volám, že čo je. Aňuka, čo je? No ale a záhradníctvo, tak kvety máme už teraz celoročne. Tieto trválky, na jar je to väčší záhul, lebo tam začíname od marcami predávať, ale napríklad muškáty začneme začiatkom decembra už robiť, takže celú zimu robíme. Jak to, že v zime máte kvety kvôli tým skleníkom? No, v skleníkoch máme. Že no, mám tu celoročne, proste kvitne, rastie. Však kúrime, tak áno. Vysvetli? Normálne vykurovaný skleník tam, hej. Ale to je nejak, že máte, je to ako kachle, drevom, alebo ako to máte? Plynom. Plynom, hej? Ruským plynom. A takže, a odkiaľ, ako sa to zrie, vás už podzeme? Tam máš v podstate také radiátory, alebo sú už rôzne metódy toho vykurovania, sú také obrovské ventilátory, takže tam to je... Wow, to si neviem zime predstaviť, že stále behaš A nie je to nebezpečné tým plynom? Nie sú nejaké také, že elektrické nejaké ohrievače, ktoré by to urobili lepšie? Či ten plyn je proste efektívny v tom, že to rýchlejšie vyhreje? Tak on pomaličky len tam tak, nie? Nie tak, tam máš normálne, ak máš radiátory, tak vlastne máš kotol na plyn a zohreješ vodu a tá voda tam cirkuluje a to ti zohráva. Nepúšťame plyn do skleníkov. No, oni zapalívač. Ne, to ne. Dávaj, hur. Naša fantázia zase pracuje. Áno, máme aj UV lampy, tak možno veľa ľudí by si tam predstavovalo, že Boh vie, čo pod tým máme, ale ako my dávame zakoreňovať rastliny
postavený pod tým, lebo ľahšie, jednoduchšie, rýchlejšie zakoreňujú. No a neskúšali na teba už ľudia takéto tieto veci? Na mňa nie, ale na môjho otca skúšali raz jedni chalani, že si prenajmú od neho skleníky a budú pestovať, áno. A nešiel do toho samozrejme. Áno, majoránku. Do gulášu treba. Áno, veľa majoránky. Na to skúšali, hej? Áno. Akože bol by z toho biznis, ale na krátku dobu. Áno. Do 2-3 rokov už by si chodila otca navštevovať do basy. A tak zase otec bol kardiatik a on hovoril, že jemu by tam nebolo zle. Nešiel do toho. Tak to je. Postaraný o teba, no. No a tak ešte, ty si vravala, že teraz neviem, či si tú firmu zakladala, alebo preberala. Ono to bolo tak, že v podstate záhradníctvo Gabika existuje, odkedy som to ja prevzala. Rodičia to mali vlastne, na mamu to bolo tuším napísané, alebo na otca, ja si to už ani nepamätám, ale tým, že oni ochoreli, prestali to robiť, potom aj zomreli, tak zostalo to na mne. Brat to nechcel robiť, on to skúšal, ale on k tomu nemal vzťah. On je automechanik, on sa radšej rýpe v tých motoroch ako v zemi. Takže ja som to prebrala a tak to robím už teraz tak po svojom ináč. Ale to iba to záhradníctvo. Jahody sú tvoja vec? To je všetko. To máš v podstate všetko v rámci toho záhradníctva. Máme aj kvety, aj jahody, aj tú zeleninu. Aj zeleninu máte? Áno, OK. Ale máte to všetko na jednom mieste, alebo máš rôzne polia? Vieš čo, to je okolo domu. Tam máme. Okolo domu to je tam všetko pri nás. Všetko pri vás, hej? Na jednom mieste, dá sa povedať, hej? Ale tie jahody sú samostatné nejaké pole, ne? Áno, keď si to predstavíš, tak my máme tuto dom, to sú skleníky, oproti domu cez cestu máme to pole, kde pestujeme jahody a zeleninu. Ale to nie v Galante, ale pri Galante. No, to je pri Galante. Kajal. Kajal, hej? To sú 4 kilometre. Je to dedinka alebo mestičko? To je dedinka, to je dedina, hej. A to znamená, že celý život si tam? Ja som tam celý život. No. Máš to tam rada? Bývame na konci dediny, takže áno. Ja vždy hovorím, že otec vynikajúco postavil. A nelakalo ťa niekedy zbaliť si švestky a ísť kde Nemecko, Švajčiarsko? Do Anglicka som chcela ísť. A nešla si, lebo? Kvôli otcovi. Kvôli otcovi. A rodina je dôležitá, no. Ale ono chorelo, mal infarkt, takže potrebovali ma doma a už potom som nešla. Kebyže máš možnosť vrátiť čas, dajme tomu, že pred vysokou školou, išla by si znova študovať to, čo si študovala a robiť to, čo robíš? Áno. Super, takže to je druhý človek, ktorý by išiel robiť to, čo... Že ho to baví. Ale ešte jednu otázku sme vynechali, možno takú, by som povedal, najnepríjemnejšiu. A to sú financie. Nemusíš nám hovoriť presne, len aby si ten človek vedel predstaviť. Zoberme aj do úvahy to, že začínala si 2012-13, keď si ukončila školu. To bolo trošku tá ekonomika ináč, ale nebolo to pred 50 rokmi, stále je to 10 rokov dozadu, nie je to veľa. Tak nám povedz, začala si s tou Hypernovou, tam si začala robiť na kvalite. Ako sa tam pohybovali platy? No ja ti presne poviem, ja som nastupovala do Hypernovy a dostala som plat 12 500 slovenských korún v hrubom, čo som mala okolo 9,5 tisíc čistom, čo bolo teraz okolo 300 eur. OK, to keď to zoberieme štatisticky, to zoberieme... Nebolo to ani vtedy veľa peňazí, ale za tá robota bola super z toho hľadiska, že som robila dlhý, krátky týždeň a ja som mala týždeň, keď som robila 2 dni, ostatné dni som mala voľno, takže ja som to brala aj z toho hľadiska, že som mohla doma robiť. Ja by som povedal, že to je takých 700 v čistom, 1000 hrubom, podľa mňa taký začiatok, 900 hrubom, tak nejak. Ale to všetci tak začínajú. Ja som tiež tak začínal a to som išiel do Liberca, som začínal na necelých 1000 eur. To bolo rok a pol, tam niečo tam zvyšovali, bola tam možnosť ísť vyššie, zvyšovať? Tam nebola. Akože zvýšiť mi plat zvýšili, jak sa dalo, tak tam šéf mi prihodil, lebo bol spokojný, lebo zase som vedel, že ja som zbytočne nikoho nebuzerovala a tým, že som bola v kontakte aj s ľuďmi, tak som vedela, čo je predajné ešte a čo nie je predajné. No a ideme teraz na tú druhú prácu, kde si robila aj predaj, aj distribúciu, aj proste si sa tam v tom nákupe v obchode pohybovala. Tak tam to ako vyzeralo? Nástupný som mala, tuším, 25 000 slovenských korún hrubom. Tak to je, že 1000. Ale to bol fix. To bol vtedy fix a potom nám to mi zvýšili výplatu a potom sme vlastne posledný rok a pol nám zmenili na ten systém odmeňovania vlastne aj podľa toho, že čo sa zarobilo, takže tam to bolo už iné. Okay. A tam bolo aké rozmedzie, dá sa povedať? To je to, čo som vám hovorila, že tam ja som mala mesiac, že 1800 v čistom som mala.
Pretože šikovnosťou, zhovorčivosťou, komunikáciou proste si Prácou, dokázala si tvrdou zarobiť prácou si viacej. človek. Ale makala si 8, alebo si také nemusela ísť 12-14 hodín? Tak tým, že to bola práca obchodiaka, ja som potrebovala len počítač a telefón, ja som nemusela sedieť v office. Takže mne zvonil telefón, jak som spomínala, bolo také, že ráno o 4:00 volal zákazník, že nedorazil kamión a bolo také, že chalani zo skladu mi o 1:00 v noci volali, že ty počúvaj toto a toto nedošlo, čo spravíme. Takže si bola non-stop na telefóne, ale zase nemusela si byť non-stop v office a non-stop... Akože musela som byť, lebo sme mali takú ekonómku, že ona si myslela, že keď sme není v office, tak nerobíme. To inak doteraz máš všetci takýto pocit, že proste, keď ťa nevidie, že asi nerobíš. Poviem pravdu, že ja som bol 2 roky na home office a ráno som stal o 8:00, potom som išiel spať, o 10:00 zase, trebalo obed, počúvať. Už tam nerobím, takže už to môžeme sa priznať. A teraz to máš platovo ako? Keď máš také Teraz 3 v podstate. No, zo platovo tento rok je veľmi taký iný, ako boli doteraz roky. Prvé 2 roky, ak som robila, tak môj manžel tvrdil, že ja si robím svoje hobby a on zarába, živí nás, ale potom sa to už rozbehlo. Tak tie začiatky boli náročnejšie. Nemusíš hovoriť presne, ale povedz tak cca, napríklad, čo máš z tých jablk, čo máš zo zahraničstva, čo máš z jahod, alebo takto, môžeš to povedať kľudne aj nejak sezónne. Počúvaj, toto je tak strašne, ťažko sa to vyjadruje vo financiách, lebo všetko je sezónne. Si zober, že mám tam trvalky teraz v skleníku, ktoré som sadila niekedy v januári, v decembri a sú tam, oni sa predajú, len teda veľmi ťažko sa to ráta takto, ako, že koľko v čistom zarobíš. Že niekedy to je viac, niekedy menej. Sú roky, keď sa dá, že veľmi dobré, sú roky, ako tento rok nebude dobrý, ale tento rok štandardne, čo sa bavím s ľuďmi, či obchod, alebo čo iné, je veľmi špecificky, že nie je dobrý. Takže dá sa z toho vyžiť určite, keď to človek dobre robí, vie si zarobiť to, čo by som v práci niekde zarobila, tak od toho asi mám viacej. Len to treba rozumne. Toto som sa chcel pýtať, že či je to na takom, dá sa povedať, na takom leveli, že by sa ti oplatilo skôr vrátiť do starej práce, alebo je to tak, že síce sa viac omakáš, ale si na tom lepšie finančne? Vieš čo, už do bývalej práce by som sa nevrátila. Asi kým nebudem donútená, nepôjdem ja nikam robiť, lebo ja by som už ťažko zniesla šéfa nad sebou. Akože, ja som nikdy nemala problém s autoritami, ale teraz už som si za tých už pomaly 10 rokov, vlastne pred 12 rokov som doma tak zvykla, že som sama sebe pani, že ťažko by sa mi zvykalo. Tak povedz nám niečo o svojom hobby. Keď vravíš, že máš málo voľného času, ale keď ho máš, tak ako ho tráviš? Povedz niečo nám o sebe ako mimo profesie. Tak sa snažím sa byť s deťmi čo najviac. Mám 2 deti, v podstate obidvoch puberťákov, takže sa snažím ten voľný čas, čo mám, venovať hlavne im. Chodíme po výletoch a tak, no. Malý je už v takom veku, že po koncertoch chodíme, máme kamarátov v Polemiku, takže často chodíme na ich koncerty, vždy, keď je možnosť, tak ich ideme pozrieť, však aj tú vašu jahodovicu chalani pomáhali zbierať jahody do toho, takže... Pozdravujeme Polemik. Ďakujeme za pálenku. Šikovné chlapci. Šikovné, dobre si nás zbierali. Hej, že prídu aj budúci rok, môžete sa pridať. Prídeme. A ešte čo napríklad tak v zime? V zime je asi menej práce, že? Vieš, čo mňa baví renovovať nábytok. Ja som akože prcnutá, ale tak veľa nábytku tam máme taký, že mne sa to nepáči a že v zime sú dlhé zimné večery, tak som sa do toho pustila a som to úplne prerobila. Prefarbila a tak. Takže vyšmirgruješ, naolejuješ, prefarbíš, dá si to do svojho... OK. A interiérový či outdoorový? Interiérový. Ja už túto zimu neviem, čo budem, lebo všetko, čo sa dalo, už som prerobila. Tiež veci opravujem, renovujem. Proste, že ty tomu dávaš zase nový život. Hej, vlastne. Tak si zaštopkáš ponožky. Zase sú tu, vieš. Ale to už teraz len chvíľu vydržia, ty zaštopkáme ponožky. Ale to dobrý pocit, že to si opravil. Aj. Ale však áno. No a čo s tou motorkou, čo? Dobre, ďakujeme za rozhovor. Takže čo si kúpila? Hondu som si kúpila, Rebel 500. A keď si kúpila teraz niekedy? Minulý rok. No a kde s tým chodíš?
No moc nechodím, tento rok mám najazdených 300 kilometrov, takže to nebolo Ale kedy. nemáš čas? Alebo... Nemám čas. A mali sme také náročnejšie leto, takže ešte toho času bolo ešte menej ako predchádzajúce roky. No a manžel ide s tebou? Alebo on je tvoja ľadvinka? Nie, môj manžel nemá rád motorky. No a toto je ešte tiež dobrá otázka, že pomáha ti manžel? Áno, je to veľa. spoločné rodinné podnikanie? Hej, je to Takže také. ste aj tú svoju prácu v IT? No zostal on na home office, po covide ich nechali doma, takže on v podstate do 4:00 pracuje pri počítači a potom, jak skončí o 4:00, tak ide. Ide za tebou aj. A To je deti ti super pomáhajú? life balance. Deti, no syn je ešte malý, on má len 12 rokov. Tá robota na poli ho až tak nebaví, ale za strašne rád predáva. To ho veľmi baví, to ho baví a dcera, tak ona pri tom predaji pomôže, ale keďže má 16 rokov, tak puberta, takže to zase není to až také zaujímavé. Ale napríklad, keď som malý, mne sa tiež nechcelo robiť okolo domu, keď som malý nútený a teraz úplne tomu chápem, že proste ja by som chcel proste teraz okolo toho domu robiť, lebo proste to je taký relax na myseľ. A my, čo sme za počítačmi, tak teraz by som Takže- tak rád chodil na záhradku. Tak to ja to poznám, lebo jak som robila v Hortime toho obchodiáka, tak ja som si vždy na jar zobrala týždeň voľna, takže firemný mobil som si vypla a týždeň som sadila kvety, to bola taká očista. To bolo úplne super. Treba úplne. Niečo fakt, že manuálna robota, fakt, že trošku vyčistí mysel. Človek na ničím nepremýšľa, robí iba nejakú aktivitu a Ale zase ja nemôžem zostať sama so svojimi myšlienkami pri nejakej robote, lebo potom niečo vymyslím a to už keď začnem môjmu manželovi rozprávať, že počúvaj, tatínko, ja som tak rozmýšľala, tak sa chytá za hlavu, že čo som zase vymyslel. už otvára okno, pozera, že kade utečem. Áno. Ktoré je otvorené? Áno. Zase, čo vymyslela. No Ja, však no. to je dobré, ale to je dobré, že si taká aktívna. No dobre, tak my sa strašne tešíme, že si na nás našla čas. Bol to veľmi príjemný rozhovor, veľa sme sa dozvedeli. Určite prídeme na brigádu. Budem sa tešiť. Vlado zistí viac. Zistím viac. A takže veľmi radi sme, že si došla, bolo to veľmi príjemné. Ja ďakujem za pozvanie a teda mládeži odkazujem, že hurá do poľnohospodárstva. SPU vás čaká. Určite. Ale ty si taká osobnosť, lebo keď sme ti prvýkrát napísali, to bola, že hneď odpoveď, že a prečo nie? Si No, hovoril, že, však a čo? tak to je presne ten prístup, že áno, jasné, prečo chcem Ale veď povedať. to je presne to, čo môj manžel, že Ježiš, že čo si zase vymyslela, keď som mu to povedala, že on pozeral, že na čo si sa zase dala. Prečo nie? To je dobre, treba skúšať nové veci. No, však jasné. Mm. Aspoň máme zážitky. Ďakujeme, Gabika. Ja ďakujem. Všetky veci dáme do popisu videa dole. Hej. Čaute. Čaute.